Dobré ráno, dámy a páni. Dovolte mi, aby som predvádzal sa vyjadril k pár témam, ktoré považujem za dôležité. Prvá dôležitá téma, samozrejme, téma Ukrajiny. Včera ste počuli aj vyhlásenie pani prezidentky. A samozrejme, následné reakcie. Dovolte mi, aby som doplnil svoj pohľad a zopakoval, že z toho, čo vnímam, vidím, že opozícia nás ťahá do obdobia do roku 1998, keď sme rozhodovali o tom, kam chceme patriť. Opozícia dnes spochybňuje naše členstvo v NATO a musíme si povedať, že to je naše jediné bezpečné miesto. A keď si zoberiete všetky Ficové a Pellegriniho vlády, keď teda vládli, oni boli pri moci a mali v rukách zodpovednosť, tak deklarovali, tvrdili, prehlasovali, že Slovensko je zodpovedný partner, mali plné ústa toho, ako sme súčasťou a patríme do jadra. Teraz však je čas ukázať, pretože toto sú tie zlomové situácie, je treba ukázať, že Slovensko je zodpovedný a relevantný partner. A ak by som mohol teda vyjadriť, čo to znamená partnerstvo, nie je to o tom, že iba berieme, ale aj vieme dávať. Že sme spojencom, ktorý si uvedomuje silu tohto spojenectva a že nie sme partner len do dobrého počasia. O tom sú partnerstva. Toto by som rád odkázal aj súčasnej opozícii a bývalým teda vládam Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Pretože, ak si dobre spomínate, tak práve po období Mečerových vlád aj nám hovorili, že sme zmeškali vlak z hľadiska integrácie či už do Európskej únie alebo NATO. A preto hovorím to v súvislosti aj s Ukrajinou, že tieto slova sa nikomu dobre nepočúvajú. Nepočúvali sa dobre ani nám ako Slovensku. A som si istý, že ktorákoľvek suverénna krajina chce rozhodovať o svojej budúcnosti sama. Je to právo demokratickej krajiny, je to právo občanov v demokratickej krajine. A prosím, pamätajme na to, ak rozmýšľame aj o Ukrajine, nie je správne, ak my chceme rozhodovať za inú demokratickú krajinu a slobodu a slobodných občanov týchto krajín. Takže ak sa takýmto spôsobom vyjadrujú dnes opoziční lídri na úkor Ukrajiny, tak to považujem za veľmi nemiestne a nekorektné. Práve aj cez prízmu toho, ako sme sa my cítili, keď sme boli v období, že sme sa rozhodovali a niekto o nás hovoril, že sme zmeškali nejaký vlak. Ja chcem, aby sme s našimi susedmi budovali dobré vzťahy, aby sme mali v očiach dobré meno, pretože takto sa dobré vzťahy a susedské vzťahy budujú. Ak dovolíte, vyjadril by som sa ešte aj k otvorenému listu pána generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Treba si povedať, že po dlhých rokoch je tu vláda, ktorá úplne uvoľnila ruky orgánom činných v trestnom konaní. To znamená, že nielen polícia, ale aj prokuratúra môže vyšetrovať, koho chce a podľa toho, ako má na to dôvody, čiže spravodlivosť dostala úplne voľnú cestu. A toto sa týka samozrejme aj generálneho prokurátora. A je dôležité, aby aj generálny prokurátor teda plne si uvedomoval zodpovednosť, ktorá je v jeho rukách. Tu chcem povedať, že to, čo deklaroval vo svojom otvorenom liste pre mňa, že nikdy nerozhodoval a nebude rozhodovať podľa predstav a želaní politikov. Áno, toto si prajem. Presne toto si prajem. A myslím si, že si to praje celé Slovensko. A to je to, ako by mal v skutočnosti a stále postupovať. Toto je proste veta, ktorú verím, že sa s ňou bude stále riadiť. A treba si uvedomiť, a pán generálny prokurátor si musí uvedomiť, že práve po tých dlhých rokoch, kedy orgány činné v trestnom konaní mali zviazané ruky, tak je každý z nás, všetci sme pod drobnohľadom občanov. To je veľmi dôležité si tu uvedomiť, že to nie je o tom, čo ja si myslím o práci generálneho prokurátora. Tu majú občania očakávania, že bude spravodlivý a bude zodpovedne k tejto funkcie pristupovať. Zodpovedá sa generálny prokurátor, sa nezodpovedá mne, zodpovedá sa občanom Slovenskej republiky a preto oni vyhodnocujú, či slová, ktoré mne poslal, naplňa alebo nenaplňa. A toto si musí generálny prokurátor, ako každý verejný činiteľ a ja, stále kontrolovať a zisťovať, či občania teda považujú jeho úrad za dôveryhodný, či tá dôveryhodnosť rastie
a či teda v ich očiach koná spravodlivo a objektívne a či teda nie je závislý alebo či nerozhoduje podľa predstav a želaní politikov. Toto je asi to najdôležitejšie, čo z toho listu zaznelo a na čo treba poukázať. A ja mu v tom naozaj úprimne prajem veľa síl, pretože je dôležité, aby ústavní činitelia mali medzi sebou korektné vzťahy, lebo toto spôsobuje aj funkčnosť štátu. Takže a tu sú práve tie veľké očakávania celej verejnosti. Pretože vieme, že keď sme preberali krajinu, Slovensko, alebo dôveryhodnosť polície, prokuratúry a súdov bola na bode mrazu, dovolím si takto povedať, naozaj sme boli na chvoste z hľadiska Európskej únie. Túto laťku potrebujeme spoločnými silami pozdvihnúť práve tým, že budeme objektívni, budeme spravodliví, budeme transparentní a toto prajem nielen generálnemu prokurátorovi, ale každému činiteľovi, verejnému činiteľovi, lebo spoločne budujeme túto dôveru. Dovolte mi, aby som ešte teda povedal poslednú vec, ktorej sa chcem vyjadriť, a to je pandémia. Pravidelne na ministerstve zdravotníctva absolvujem dvakrát do týždňa stretnutia, kde vyhodnocujeme situáciu. Áno, momentálne sme stále v tom prudkom raste. Tak ako minister zdravotníctva povedal, táto vlna bude prudká, bude rýchla. Zatiaľ situácia v nemocniciach je dobrá, sme pripravení na narast počtov. Nie sme zatiaľ ani na tretine lôžok, alebo pohybujeme sa okolo tretiny lôžok kapacity. Štandardnej sú tam nachystané reprofilizované lôžky a dnes budeme rokovať o ešte ďalšom navýšení lôžok. Ten vývoj vyzerá tak, že tie prípady, ktoré do nemocnic prichádzajú, budú mať ľahšie priebehy, čiže nemal by byť taký nápor na lôžka umelej plúcnej ventilácie. Uvidíme, ako rýchlo bude to kulminovať na Slovensku. Chcem však povedať, že po odznení vlny Omikron podľa všetkého pôjdeme trendom ako aj iné krajiny, čiže budeme smerovať k uvoľňovaniu opatrení. Chcem sa samozrejme ešte o tom poradiť s konzíliom, ale tu v tejto súvislosti chcem aj povedať, že každý, kto sa chrániť chce, sa chrániť môže. Máme cez 800 miest, kde sa ľudia môžu dnes očkovať. Vakcíny sú plne k dispozícii, vieme, že sú účinné. Aj dnes na datách sme videli, že vakcíny sú účinné a tí, ktorí sú chránení, tak majú výrazne nižšie riziko aj infekčnosti. To preukazujú aj dáta po jednotlivých vekových kategóriách. Ale na záver teda zopakujem, že po odznení vlny Omikron podľa všetkého budeme smerovať v trende ostatných krajín a budeme smerovať teda k uvoľneniu opatrení. Ďakujem veľmi pekne. Všetky ostatné otázky vám zodpovie moja hovorkyňa. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem. Pán minister hospodárstva sa vám k tomu vyjadri. Ďakujem pekne. Pán minister hospodárstva sa vám k tomu vyjadri. Pekný deň prajem.